Dysprosium. Atomové číslo 66. Vzácna zemina s trblietavo-strieborným leskom. Vstupujeme do sveta prvku, ktorý spája vedu s mágiou. Francúzsky chemik Paul-Émile Lecoq de Bois-Baudran objavuje dysprosium. Jeho meno v gréčtine znamená ťažko dostupný, no vedec ho predsa len našiel. 66 protónov, 97 neutrónov a 66 elektrónov. Jadro dysprozia je husté ako hviezda. Elektrónové obaly víria v dokonalej harmónii. Fotóny, gluóny, neutrína, častice, ktoré držia hmotu pokope, vnútri atómu dysprozia tancuje celý vesmír. Každý prvok má svoj svetelný otláčok. Dysprosium žiari v modrom a azurovom spektre. Spektrálna analýza odhaľuje jeho jedinečnú identitu. Hmotnostná spektrometria ukazuje izotopy 163, 164, 162. Vedci skúmajú dysprosium s presnosťou na atóm. Každý experiment otvára nové dvere. Izotop dysprosium 165. Počas rozpadu 2-3 hodiny. V nemocnici sleduje metastázy v kostiach. Neviditeľný stopár, ktorý zachraňuje životy. Dysprosium 165 sa viaže priamo na nádorové bunky. Lieči ich zvnútra. Anielský prvok v boji proti rakovine. Presné, cielené, účinné. Nanotechnológie vakcií? Lipozomové častice nesú dysprosium ako tichého bojovníka. Budúcnosť medicíny je mikroskopická a nesmierne nádejná. Silné magnety pre veterné turbíny. Dysprosium pomáha vyrábať čistú energiu. Každá otočka lopatky je krokom k udržateľnej zemi. Dysprosium vzniká pri zrážkach neutrónových hviezd. Je to kúsok supernovy v našej zemskej kôre. Nosíme v sebe prach z výbuchov dávno mŕtvych hviezd, od atómu po medicínu, od veterných turbín po supernovy. Dysprosium, prvok nádeje, presnosti a svetla. Veda je poetická a jej príbeh nikdy nekončí.